Veď si tehotná, papaj kľudne za dvoch. S týmto veľmi nesúhlasím. Poďme sa teda pozrieť, čo som dnes jedla. Vždy začínam deň pohárom vody. Samozrejme, nie studenej, ale teplej. Keďže pre mňa bolo ešte málo hodín, tak som pripravila raňajky iba Filipovi, ktorý sa ponáhľal do mesta, pretože dneska má školu. Zabalila som mu polievku a hrušku. Nie je väčšieho pokladu na svete, ako je domácie ovocie. Ešte domáci lipový čaj na zahriatie a približne o 20 minút som si dala hrušky aj ja. Takto z rána mávam na ovocie často chuť. Zacvičila som si SM systém a prišli na rad raňajky v podobe hrianok s maslom. Maslom ja naozaj nešetrím, zastávam názor, že tukov sa báť netreba, naopak treba si skôr strážiť, aké tuky prijímame. V poslednom čase si pochutnávam na hermelíne, takže ako včera, tak aj dnes boli to hrianky s maslom, hermelínom a paradajkami. Lahodka. Sotva som stihla dojesť a už mi volal Filip, že musím ísť na stavbu, pretože dorazilo objednané drevo na strechu. Tieto veci zväčša rieši Filip, avšak dnes som sama doma, takže to ostalo na mne a preto ďakujem chlapcom za pomoc. Doma ma čakala zásielka, na ktorú som sa veľmi dlho tešila, veď pozrite, aké rozkošné je toto oblečenie pre novorodenca. Rozhodla som sa to oblečenie hneď vyprať, avšak v kúpeľni som si všimla kopu prádla, ktorá tam čakala, takže som sa najprv postarala o ňu. Keďže ešte nevieme pohlavie, tak som musela vybrať niečo neutrálne, pretože už som bola netrpezlivá a niečo som strašne chcela prvá vedko kúpiť. Pre mňa je extrémne dôležité kvalitné oblečenie, preto som sa rozhodla pre 100% eko bavlnu. Zapla som práčku, doplnila pitný režim a pripravila si domáce hrozno. V tomto krásnom období mám viac chuť na sladké ako slané, takže som si dala dezert, samozrejme nie celý. Následne som čítala knihu a potom mi Filip zavolal, takže sme sa spolu rozprávali. Zjedla som brokolicovú polievku, zobrala som krásavca von, vypíšať sa a utekala som na tréning s deťmi. Dnes som mala tréning so začiatočníkmi aj s pokročilými, takže som išla domov po 2 hodinách a z tréningu nemám žiaden záznam, takže už vidíte iba moju cestu domov a mačičky. Doma som si dala dukátové buchtičky s vanilkovým pudingom a následne som šla editovať toto video. Keďže mám podľa doktorky málo železa a ráno som na to zabudla, tak som si musela dať doplnok výživy teraz večer. Snažím sa to železo prijať nejak prirodzene, napríklad cez vývar alebo špenát alebo brokolicu. O 7:30 bol čas na stretching a mobilitu. A keďže som už nebola hladná, tak som len doplnila pitný režim a s Filipom sme si pozreli film. O 11:30 však na mňa hlad prišiel a neodolala som, tak som si dala chlieb s nátierkou.